mená, my sme barani a máme tvrdé čela. Veľmi ostré rohy, nikto na nás nemá. Banskobystrickí hokejisti si reprezentačnú prestávku môžu vychutnať na čele tabulky s trojbodovým náskokom na druhú Nitru. Vlasto, keď som pri tej tabulke, tak ja si myslím, že je to tam poriadne napratané. Či už tá prvá trojka, ten stred alebo ten chvost tabulky, tak liga, dá sa povedať, mimoriadne zaujímavá, mimoriadne vyrovnaná. O to viac teší, že Banskobystričania sú lídrom súťaže. V tomto musím asi povedať, že takáto vyrovnaná súťaž ešte nebola. A nikdy to nebolo takéto napratané a nikdy sa nehralo takmer do posledného zápasu a vyzerá to, že do posledného zápasu sa bude hrať o umiestnenie, o play-off, o baráž. Čiže sú tam veľmi zaujímavé miesta a myslím si, že pre všetkých divákov a fanúšikov je táto liga veľmi zaujímavá a uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Bystričanov asi najviac zaujímajú Košice a Nitra. Nitra ožíva a Košičania dvakrát zaváhali a už to, čo sa im podarilo, teda respektíve nepodarilo v Stihlarene, to sa nevidí každý deň, keď Žilinčania prehrávali už 0-3, napokon to zvrtli a vyhrali a potom prehrali aj v Nitre. Ťažko by sme asi lovili v histórii, kedy sa Košiciam podaril takýto kúsok, že teda vyhrávali doma 3-0 a nakoniec zápas prehrali, čo si myslím, že asi niekoľko rokov určite nebolo. Tá prvá trojka je veľmi zaujímavá, hlavne z pohľadu Banskobystričanov. Je veľmi dôležité, že Bystrica stále nejakým náskokom sa na tom prvom mieste drží. Je veľmi dôležité po základnej časti byť na prvom mieste, aby sa vyhli tým silnejším súperom a hlavne z pohľadu tej ambície ísť čo najďalej, je to veľmi dôležité, keďže máme za sebou veľmi silných súperov. To sú prví traja, čo stred tabulky, takisto nesmierne vyrovnaný a boj o tú osmičku, tam tiež minimálny počet, možno 2 bodíky rozdiel medzi nimi. Tam sa to veľmi bude posúvať ešte, hlavne Zvolen doplnil trénera, robia sa rôzne zmeny v kádroch, uvidíme, kto ako sa posilní, doplní, čo všetko sa ešte udeje. Záver, o to 8. miesto bude enormná bitka, kto sa vlastne do toho play-off dostane, či už Mikuláš, Nové Zámky alebo Trenčín. Takže naozaj tá liga pred záverom bude veľmi zaujímavá a fanúškovia sa majú na čo tešiť. Čo by ešte mohlo pridať na atraktivite a na zaujímavosti? Koniec prestupového obdobia už nám pomaly klope na dvere. 15. február definitívne sa tie dvere zatvoria. Takže môže to byť ešte mimoriadne zaujímavé, hlavne keby som ti možno našepkal Slovan Bratislava. No, tento termín 15.2. záver prestupového obdobia je z pohľadu tejto sezóny veľmi zaujímavý práve preto, že Slovan 15.2. hrá posledný zápas. Roky predtým takáto možnosť nebola a vždy Slovan nejaké zápasy ešte po tom 15. hrával, čiže mohli hrať, alebo teda museli hrať ešte tie zápasy, či postúpili do play-off, alebo nie. A v tejto situácii sa naskytá vhodná príležitosť, myslím si, pre všetky mužstva extraligové, ktorí už nad tým určite teraz rozmýšľajú a hľadajú a riešia so Slovanom, koho by teda uvoľnili pre potreby extraligového tímu na záver sezóny. A v prípade, keď už môžeme povedať o tom, že Slovan už niekoľko rokov alebo teda hrá v tej KHL a vždy majú nejaké maličké restíky alebo väčšie restíky finančné, budú si chcieť nejakým spôsobom na záver sezóny oddychnúť. Môžeme čakať možno zaujímavé prestupy v našej extralíge. No tak úvod sme tentokrát venovali viac našej lige, ale nezaoberali sme sa hlavne zápasmi, ktoré Banská Bystrica odohrala v uplynulom týždni, a to bolo derby vo Zvolene a domáci zápas s Trenčinom, ale ten si nechajme na hráča. A dnes nám do štúdia príde niekto, kto nám niečo prednedávnom slúbil a o chvíľočku ho tu máme v štúdiu, pretože svoj slúb dodržal. No ja by som sa hneď na úvod opravil. Nebolo to až tak nedávno, ako som povedal. Bolo to trošku dávnejšie. Vítam Mateja Češíka. Ahoj. Čaute, čaute. A poďme teda hneď k tomu, čo sme spomínali s Vlastom, že chlapské slovo si dodržal, áno, niečo si povedal, aj si to splnil, len ja sa musím teda opraviť. Nebolo to nedávno, takže spusti teraz Češo ty. No, mám pocit, že to už bolo dosť dávno, ale tá druhá polovica bola dodržaná. Bolo to vo Zvolene a
aspoň takto som sa snažil. A presne som vedel, že keď som dal ten gól, že takí ľudia ako ty si na to hneď spomenú. No ja to ešte musím tak trošku objasniť, aby si nemuseli všetci listovať, že čo sa stalo v októbri. Ty si nám tu vtedy, keď si bol v štúdiu, slúbil, že najbližší gól dáš vo Zvolene. Vtedy akurát sa išlo do Zvolena. A prešlo, neviem koľko, 35 alebo koľko kol. No každopádne po 40 kolách prvý gól, k tomu 6 asistencií, takže 7 slušne nabodované, Češo, po 40 kolách. No, tak osobné štatistiky zatiaľ nie sú veľmi dobré, ale teší ma aspoň to, alebo teší ma to hlavne, že sme prví a verím, že už teraz, keď sa to rozbehlo aj u mňa, tak už to bude iba pribúdať. Minule sme tu mali kávku, tak musím povedať, že tomu sme hovorili jemu, keď to pristavíš medzi kruhy, tak z toho je gól. Tebe to treba pristaviť tak 3 cm pred tú konečnú brankovú čiaru a je to tam. Jasné, toto sú také moje góly, taká dorážka, videorozhodca, od kolena niečo, od nohy niečo a to sú také góly väčšinou, keď ja dávam, tak dávam väčšinou takéto kadejaké krkolomné góly a takto. Ja som vždy hovoril, že dôležité je, keď rozhodca uzná a zapíše sa, vtedy gól platí. Ale predtým, keď sme sa rozprávali, tak Češo hovoril, že mám rekord, že som nedal gól 36 kôl a to bolo za Košice a potom sme aj tak boli majster. A teraz prišiel 40 kôl a budeme majster, či ako to je? Verím, že áno. Len nič nesľubuješ, lebo 2024 by sa to mohlo splniť. Nie, nič také nebudem sľubovať, ale verím, že takto dopadne. A hneď po zápase mi to Adam povedal, že či viem, že to je 40. zápas. Tak trošku som to vylepšil z minulej sezóny, tých 36. Tam to bodovalo aspoň nejaké tie asistencie, som pozbieral, teraz ani to sa nejako nedarí. Ale zase, ako vravím, tímovo sme na prvom mieste a verím, že takto pôjde čo najďalej. Dôležité je hlavne, aby to šlapalo mužstvu. Myslím si, že v týchto zápasoch ste znova potvrdili to, že tá forma sa vracia, že tie zápasy vyzerajú lepšie a to prvé miesto Bystrici svedčí. Áno, je veľmi dôležité vyhrať zápasy pred prestávkou, ktoré pomôžu na tú prestávku, pomôžu tímu trošku potrénovať a sú tými takí namotivovanejší a to bolo veľmi dôležité. Myslím si, aj ten zápas s Trenčínom, aj ten zápas so Zvolenom, že sa to podarilo vyhrať. Sme radi a máme sa o čo odraziť. S Trenčínom môžeme povedať, že to bolo také podobné víťazstvo ako s Mikulášom, akurát s menej gólmi, ale tá prevaha bola viditeľne enormná. Ten Trenčín je vidieť, že asi celá sezóna sa trápi, či sa dostane do play-off, ešte sa vlastne ukáže, o tom sme sa rozprávali. Skôr ten zápas v tom Zvolene bol taký, že by sme mohli povedať, že Zvolen sa pomaly trošku dvíha a Bystrica prišla do toho dvíhajúceho sa Zvolena trošku si zdvihnúť sebavedomie na to, že predtým posledný zápas s tým Zvolenom, keď sa začínala tá kríza, alebo tá minikríza, znovu si to napraviť a dotiahnuť to do toho víťazného konca, aby to nejakým spôsobom šlapalo. No tak myslím si, že s tým Trenčínom naozaj, ako si povedal, boli sme celý zápas lepší a bola iba otázka času, kedy tam padnú nejaké tie góly a bude taký trošku väčší ten rozdiel gólový. A ten Zvolen, to bol také, myslím, taký klasický derby zápas, kde ten zápas podľa mňa mal všetko, čo má taký zápas mať. Boli tam skvelí naši fanúšikovia, ktorých som si myslel, na konci zápasa mi zdalo, že ich tam viacej ako Zvolenčanov. Bol ten zápas, naozaj raz sme vyhrávali, my raz oni. No a malo to predĺženie, mal to pekný gol v predĺžení a myslím si, že to bol naozaj taký super alebo dobrý derby zápas. A tak pekný gol bol aj otvárací, treba povedať. No tak áno, do prázdnej brány. Otvárací... To si bol ty? Nie, ja som vyrovnal. Teda, ale otvárací Bystrický, áno. Aha, no, dobre, tak dobre hovoríš. Otvárací bol tiež pekný, čo dali z Zvolenčania. Klhúfek, áno, ten bol pekný pomedzi dvoch obrancov, ale tie chváliť nebudeme. Ja som len to chcel, že ja som v podstate videl ten puk, že je za brankárom, lebo som stal akurát nad tým, čo sa dialo. A možno ste mali aj ťažké srdce na jedného z dvojice rozhodcov v priebehu zápasu, ale v tomto prípade myslím, že tam bol Milner, ktorý nezdvihol vtedy, respektíve ešte neprerušil tú hru a čakal na to, že ešte by mohol prísť Češo a doklepnúť to tam. Čakal, už mi Adam aj kričal po mne, že poď už, už to bude musieť prerušiť, ale on ten rozhodca videl celý čas ten puk, takisto ja som videl, že brankár ho nemá vo svojej moci, tak išiel som tam a naozaj som len dúfal, aby ten druhý rozhodca, ktorý bol ďalej, náhodou neodpískal. No a keď som to dorazil, tak trošku som trpol, že či ho uzná, ale videli sme hneď, že uznal ho, že tam boli nejaké strkanice. Máte namiesto toho, aby sa som vyšiel tešiť, tak sa tam nadrapoval s niekým. So Zuzinom sa tam niečo vysvetlovali, ale držal ho dlhšie Zuzin, samozrejme. Tak som tam kričal po Matesovi, nech sa ide aj on som ho potešiť trošku, že nebude to tak často, čo sa budem takto spolu tešiť po mojich góloch možno. A
Ale dobre, uznal ho a myslím si, že taký v tom momente dôležitý gól, že sme dokázali rýchlo vyrovnať na 1-1 a sme boli späť v zápase a myslím si, že nám to trošku pomohlo. My sme sa rozprávali o tom, že po 40 kolách tých kôl už je viac, tie vymeškané zápasy. Bol si zranený, viacerí nevedeli, že čo ti bolo. Navyše, keď sme sa rozprávali o zápase s Trenčínom, tak to si viac menej presedel. Na lavičke si ho pozeral ako 13. útočník. Zrejme to bolo preto, že si sa vracal po zranení. No tak ja som vlastne od zápasu v Nitre, som 2 týždne nosil ruku v ortéze a nenatrénoval som toho veľa. Trénoval som vlastne iba potom po týždeň alebo ako. No a bol som ako 13. útočník, čakal som na svoju šancu. Chalani hrali výborne s tým Trenčínom, tak som sa do zápasu nedostal. Prišlo to až teraz a som rád, že možno tým gólom alebo možno nejakým trošku lepším výkonom som sa udiačil trénerovi, že ma tam dal a som rád. A tak to si nemohol nechať už zápas vo zvolenie, to už aj keby si prišiel za trénerom, že ja som chalanom slúbil, že vo zvolenie dám ten gól, tak tam si proste musel nastúpiť. No, tak jasne, ja som predsa Bystričan a tie zápasy so Zvolenom sú stále také o niečo inom ako tie zvyšné zápasy alebo tie iné týmy, čo hráme. A je to naozaj vybičované tým, že tí ľudia naši tam chodia a vytvoria fakt vždy výbornú atmosféru a tešil som sa na ten zápas, veľmi som sa tešil a som rád, že takto dopadlo. Po tých pozranení a po tých dlhých kolách a teraz keď prídeš, dáš hneď v prvom zápase gól, tak také uvoľnenie už padlo aj z teba, že teda už môžem kľudne hrať gól a už gólu som si dal a teraz už budem len čakať, ako to bude pribúdať. No, áno, bude pribúdať. A ja som sa hlavne v prvom momente potešil po tom zápase, alebo počas toho zápasu, že to rameno drží, že naozaj ma to nebolí, že je to v poriadku. A ten gólik bol naozaj, už potom, keď som tak po zápase nad tým rozmýšľal, veľmi ma potešil. Veľmi som rád, že už to tam padlo a naozaj verím, že to bude čím ďalej tým lepšie. A aj čo týka môjho výkonu, aj tých bodov nejakých. No a hlavne nech sa ako mužstvo udržíme čo najvyššie a nech tú sezónu máme čo najdlhšiu. Čiže po Zvolensku zápase dvojitá radosť. Aj gól, aj víťazstvo. Jasné, vždy poteší víťazstvo najviac a ešte keď sa hrá s tým Zvolenom a je to super, naozaj keď vidíme tých ľudí, ako sa tam tešia nás s nami a potešil ma aj ten gól veľmi naozaj, čiže doma bude nejaká mini oslava s priateľkou. To už je také trojité víťazstvo, lebo ešte aj plus navyše, že to bolo proti Zvolenu. No ja som sa tiež snažil samozrejme získať nejaké informácie aj také zo šatne, ale chalani ťa celkom ušetrili. Ja som si povedal, však máme čo, gól si dal krásny, výstavný, ukážkový. Takže len mi bolo povedané, že všetko vieš a všade si bol. A že tam, kde si nebol, takže tam určite ešte pôjdeš. Tam sa v najbližšom čase chystám a toto určite povedal buď Matez alebo takto z masérov a to si musím s nimi ako trošku porozprávať sa o tom, ale... Pokojne ich nechaj, ani jeden z nich to nebol, takže pokračujem. Tebe tiež nemôžem všetko veriť, čo povieš, čiže uvidíme. No. Musím to trošku vysondovať šatni, že kto takéto veci hovorí a vôbec neviem, z čoho toto vzniklo, ale možno to tak je, ja neviem. Keď sa nám začalo dariť, tak relácie uzatváral Vlasto, tak ja to opäť nechám na teba. Nie, ešte by som Češa aj tak vyskúšal, keď Češo povedal, že má nastrieľané tento rok, tak má už jeden reprezentačný gól a jeden ligový. Na záver by to bolo dobre, keby tých ligových bolo viacej, aby čo najviac prispel k tomu víťazstvu základnej časti a hlavne tie góly, ktoré 40 kôl držal niekde pod pokličkou, vysypal v play-off a išlo to čo najlepšie a čo najďalej. Ďakujem pekne, budem sa snažiť dávať tie góly, bodovať a pomáhať týmu čo najviac, ako budem vedieť. A naozaj, ako si povedal, nech tá play-off je pre nás úspešná. Keby každý prispel dačím, tak je to veľmi dobre. Takže budeme držať túto situáciu, že keď sa Bystrici darí, tak Vlasto uzatvára. Češo, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel do štúdia, Vlasto, že si to uzavrel. A našim divákom samozrejme ďakujem za pozornosť.